Chodci, cyklisti, ale najmä deti sa stávajú často obeťami dopravných nehôd, neraz tragickými následkami. Vhodnou prevenciou a osvetou už v predškolskom veku je možné zabrániť až 60% úrazov. Deti Holickej materskej školy Lúčky svoje poznatky z dopravnej výchovy získavajú aj v rámci projektu Jazdi bezpečne. Hlavným zámerom tohto projektu je zvýšenie povedomia detí o pravidlách cestnej premávky a samotná podpora záujmu detí predškolského veku o dopravnú výchovu. 21. mája sa v areáli materskej školy Lúčky, pracovisko na ulici Čabelku, konalo spoločné ukončenie projektu. Finančne ho podporili materská škola Lúčky, rodičovské združenia oboch jej pracovísk a mesto Holíč. Prípravkárov z materskej školy Lúčky a elokovaného pracoviska na ulici Čabelku si hravou formou utvrdilo poznatky o dopravných značkách, poskytovaní prvej pomoci, správaní sa v cestnej premávke, dodržiavaní zásad bezpečnosti pri jazde na bicykli či kolobežke, nielen v teréne, ale aj prostredníctvom práce s interaktívnou tabuľou. Tento projekt pripravilo vedenie materskej školy, realizačný tím pod vedením Ivany Valovej, v spolupráci s mestskou políciou a obvodným oddelením policajného zboru v Holíči. V tomto roku bol súčasťou prezentácie Polície Slovenskej republiky i služobný pes, ktorý ukázal deťom, ako dokáže spolupracovať so svojím psovodom pri zadržaní zlodeja a predvedli tiež ukážku poslušnosti. Detskí diváci boli ho vystúpením nadšení a odmenili ho veľkým potleskom. Na záver deti získali osvedčenie o absolvovaní projektu i sladkú odmenu.